Ak ste už niekedy strávili dlhší čas v prírode, určite sa vám stalo, že ste sa pokúšali utrieť do úteraka, ktorý ste predtým necelkom dosušený zabalili niekde na dno batohu. A nie je to naozaj príjemná skúsenosť a práve týmto nepríjemným skúsenostiam má zabrániť antibakteriálny uteráčik od firmy Snackpack. Je to v podstate taká vychytávka, kde antibakteriálnou úpravou povrchu, respektíve materiálu toho uteráku, ktorý má mimochodom rozmery 62x80 veľkostí, je v ponuke viac, má zabrániť práve množeniu baktérií na povrchu toho uteráku a tým pádom aj vzniku nejakého zápachu. Prípadne ono je to aj hygienickejšie. Do akej miery to funguje, sám posúdiť neviem, nemal som možnosť ten uteráčik otestovať. Každopádne by to určite za skúšku pri nejakých dlhších cestách stálo. Trošku odrádza cena toho uteráku, ktorá je tesne pod 20 eurami. Takže asi toľko nejaký môj prvý krátky pohľad na antibakteriálny uteráčik Snackpack. Ďakujem.